Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC25 koiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čauko ľudia, vidíte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli FUZI EXTRA. Dneska tu máme konkrétne nedelu v rámci FC25 ký Toad Rush Proma. Ideme sa pozrieť, čo nám vyjde. Uh, minulé roky sme mali v nedelu Icon Packy a Hero Packy, ale vyzerá, že to premiestnili asi teda na tú stredu, či útorok, či kedy to bolo, ten Hero Pack, takže neočakávam asi nič neuveriť. Ale poďme sa teda pozrieť, čím to nahradia, čo nám bude také v nedelu vychádzať. V Objectives vyzerá, že nevyšlo dneska nič nové. Keď sa pozrieme do evolúcií, tak neviem, či nejaká pribudla. Mali sme teraz predošlední evolúcie, tak uvidíme, si, uvidíme, či aj niečo vyšlo. Jo, vyšlo. 65-tisícová evolúcia. Přibližte hráče, alebo hráčku hrdinému tvorcu hry Gutimu. OK, zaujímavé, takže ako evolúcia um, inšpirovaná Gutim. 82 rating, 84 rýchlosť, 7 playstylov, nemôže mať žiadnu rolu plus plus a musí to byť SZ. -ko. OK. Dostaneš přihravku do prostoru playstyle a príhravku, príhrávku, tvorce hry plus plus, playstyle na finesu, nejaké tie statové boosty a vidieť to teda na 65k alebo 1200 pointov. Sedí tam stáno lobotka. Jo, sedí tam stáno lobotka. Každopane, neviem, či toto bude stať za 65 tisíc, keď tak pozerám na výber hráčov len tak v rýchlovke v klube, jo. Ako zatiaľ tu nevidím nikoho takého mega zaujímavého, za koho by som tých 65k chcel s radosťou dať. Jo? Čiže pozriem sa potom na futbine, na nejaké tie populárne možnosti, čo tam ľudia hádžu, ale u mňa v klube, čo tak pozerám na prvý pohľad, nevyzerá moc dobre táto evolúcia, si myslím. Jo? Neviem, či to bude za, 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 stať za tých 65 tisíc. Poďme sa pozrieť každopádne do SBC kde uvidíme, či dneska nejaký hráč vyšiel alebo niečo. Máme tu ďalšiu výzvu, mali prvoční zlatý balíček hráču, tradable, jo, chcú od teba tieto požiadavky. To sa asi dá, jo, 8 chemistry, chcú vlastne iba 5 hráčov, takže relatívne easy na splnenie. A v upgradoch typujem, že nevyšlo nič, tu asi v pondelok niečo pribudne. No a v hráčoch nám vyšiel Rahim Sterling, ok, to môže byť zaujímavá SBC karta. Takže Rahim Sterling je tam ako Total Rush hráč. Poďme sa rovno na neho pozrieť. 4 segmenty, takže nebude úplne megalacný. Je tam na 2 týždne. Štvorvidičkové skilly, trovidičko a weak takže weak je trošku mínus. Môže hrať LZ, PZ, H, U, LK, Veľmi univerzálna karta. Rýchlosť super, strelba v pohode na túto fázu hry. prihrávky dá sa. Dribling dosť dobrý. Uh, fyzická sila v pohode na krídlo. No a playstyly má takéto. Jo. Nemá žiadny playstyle plus a v rámci roli má tam iba na lz role plus. Čiže... Hmm. Bude to, bude to stáť za to 4 segmenty. 84, -ka, 5, 100, 6 a 7. -ka. Jo, ako tá karta je celkom v pohode, ale má muchy. Má svoje muchy. Nemá žiadny Playstyle Plus, nemá nejaké úplne šialené role nemá uh, štvojničkovú weak food, čiže má svoje mínusy. Je to premier League karta, takže chápem, prečo ho dali trošku drahšie, ale neviem, neviem, či to bude stať za to. Môžeme si to potom keď tak porovnať s nejakými verziami hráčov na markete, že čo tam vlastne máš na lz nejaký Luis Diaz a takéto možnosti. Neviem, či to bude oproti ním dávať zmysel. Jo? Čiže toľko k tomu, v promopekoch nám asi nevyšlo nič extra nové. No a poďme sa pozrieť na všetko nové ešte na futbine a omrkneme aj tú evolúciu. Ú, okrem toho nám vyšli aj nejaké iné nové karty, takže to je typujem min release, nie? To je typujem min release, lebo v hre to nikde nevidím, nikde to není ukázané, ale typujem, že to musí byť min release tým pádom. Takže prvý min release v FC25. Diogo Dalot, tuto nejaká Borka, uh, Dovbík, Blind a Sterling teda vyšiel ako SBC hráč, očividne. A nie sú na markete? Tak kde sú tie karty potom? Kde sú tie karty? Keď nie sú na markete. Lebo v Objectives nevyšlo nič nové. Počkaj, počkaj, nie sú tu náhodou ukázané? Neboli náhodou na tejto fotke ukázané tie karty? A Jo, je tam blind. Jo, je tam dovby, je tam dalo. Takže mali by padať. Mali by padať. Pravdepodobne je to teda mini-release, tak ako som predpokladal. Jo, lebo tu sú ukázané akože v hre, že asi padajú spolu už s tými ostatnými. Takže mali by padať. Diogo dalo môže byť dosť dobrá karta. Jo, môžeme vidieť, že dostal tam plus 5, -ky, 6 a 4 na staty, takže celkom pekný boost, jo, mala aj evolúciu, ktorá bola celkom fajn, 4, 4, má tam rolu plus na aj POčko, aj LOčko, univerzálna karta, hodíš mu buď skálu, alebo keby chceš to najväčšiu pace, tak proste shadow a vyzerá určite ako jeden z tých najlepších krajných backov v tejto fázi hry, a v Premier League možno aj najlepší aktuálne, takže to je dosť dobrá karta. Ďalej nám vyšiel, vyšla do pekov táto tu Berenstein, Stein, neviem ako sa číta, a môže hrať tiež viacero pozícií, 4-3, linky budú asi trošku problém, um, jej tam hodíš nejaký hook, dajme tomu, vyzerá v pohode statovo, ale myslím si, že ju veľa ľudí nelinkne do týmu. Potom po to máme Dovbika zo série A, ten dostal nejaké tie plus dvojky, 5 na dribling, 8 na prihravky, takže nejaký ten väčší boost tam dostal aspoň na určité staty, trovidičkové skilly sú stále minus, rolu plus má jednu, Um, hodíš mu čo ja viem, buď lovca alebo nejaký engine, táto karta bude asi jedna z tých lacnejších by som typoval, no a potom je tu blind, ten bude určite discard hráč by som odhadoval, jo. môže hrať SDZ, každopádne fyzická sila je veľmi nízka, pace napriek tomu, že dostal velikánsky búz na ňu, tak stále nebude úplne dostatočná, takže táto karta bude typujem, že dosť, dosť lacná. No a potom tu máme teda toho Sterlinga, ten vychádza na cca 270k, ešte si to pre istotu čeknem, jo, plus minus 250 tisíc. Ja si osobne myslím, že to bude trošku moc, lebo keď sa pozrieme napríklad, dajme tomu na LZK v Premier League, jo, proste krídelníci v Premier League, tak myslím, že tam je Kieza, myslím, že je tam um, Diaz, jo, a všetko sú to lacnejšie karty. A je tam aj Doku, hej, že keď si to porovnáme len v rýchlovke s týmto Sterlingom, v prvom rade dal by som mu pravdepodobne asi nejaký Hawk alebo niečo na ten spôsob, jo, prípadne Louca, a vravím karta v pohode, ale a weak food, žiadny playstyle plus, proste je to podľa mňa dosť 260 tisíc za neho dať, lebo keď sa pozrieme napríklad na Gold Diaza, ktorý stojí už iba 15 tisíc coinov, tak má lepšiu weak food, jo, a statovo vidíte, že minus 5 strely, minus 5 prihrávky, ale zvyšné staty sú v podstate totožné, sa dá povedať. Jo? A zároveň máš lepšiu weak food na ňom. A stojí 15 tisíc coinov, môžeš ho kedykoľvek ešte potom aj predať. Um, ďalej je tam Rashford, ten mal ako celkom zaujímavú evolúciu. Je tam doku, jeho strelba a prihrávky sú o dosť horšie, a, ale tiež le, relatívne lacná varianta. A potom, keby chceš niekoho napravo, tak máš tam samozrejme Kiezu na markete, On keďže Sterling vyhrať aj napravo, tak môžeme to porovnať aj s Kiezom ktorý tiež ešte stojí neviem čo nejakých 100 tisíc niečo také, plus-minus 100 tisíc coinov a osobne si myslím, že Kieza je asi tiež trošku lepší kvôli tej Vickfoot, jeho statovo sú tiež veľmi podobný, ako vidíš a má lepšiu foot, čo je podľa mňa celkom akože dôležitá vec. Takže za mňa osobne 270 je moc, za tohto sterlinga by som osobne dal fakt asi, keďže je to SBCčka, môžeš tam dať fodr, tak fakt maximálne tých 150. Jo, keby to dali za 150, tak si to asi viem nejako odôvodniť, univerzálna karta, OK, v pohode, Premier League, dajme tomu, ale vravím, osobne vám odporúčam, keď hľadáte krydelníka v Premier League, fakt, Kieza, Diaz, myslím si, že pomerce na výkon lepšie varianty. No a poďme sa teda pozrieť na tú evolúciu. Čo tu máme? Popular Evolution Players, Great goody to je tá nová evolúcia. Uu. OK, takže toto je priama evolúcia na Joelintona. OK, 3-3, to je mínus. 3-3. Ale okrem toho vyzerá celkom nice. Jo. OK, akože u takéhoto Jolintona by som možno tých 65k aj zvážil. To si myslím, že je dosť dobrá varianta. V Premier League nemáš až tak veľa dobrých SZ-tiek, sdz okrem napríklad Tonaliho. Čiže Joe Linton by som povedal za 65k asi stojí za to. Jo, táto evolúcia dáva zmysel si myslím. Ak máš proste Prem Team, tak toto vyzerá ako dobré EZ, prípadne uh, SDZ nevie zahrať, jo, to je škoda. Jo, ale ako EZ, také defenzívnejšie, si myslím, že túto 65k asi, asi dáva zmysel, to by sa relatívne dalo. Okrem toho sedí tu aj Loftus, jo, ten má kartu na markete za 280k, ktorá je lepšia o dosť a ešte môže dostať upgrady, takže tu neviem, či to úplne, úplne dáva veľký zmysel, ale tiež není to zlé. Jo, sedí tam Enzo Fernández, ten si myslím, že ale asi nie až taký super. Sedí tam majno ja tiež nemyslím si, že stojí za 65 tisíc coinov, takže vravím, vo väčšine hráčoch by som povedal, že tá Evo je asi L, jo, že tých 65k je moc, Reinders nevyzerá katastrofálne, ale opäť 65k, jo, 65k je taká, že ja, neviem, no, fakt ako jediný, kto ma tak oslovil, tak je fakt ten Joelinton, tento case vyzerá celkom dobre, keď ho náhodou linkneš, Jo, tak vyzerá trošku podobne ako Joelinton. Každopádne neviem, no. Skús porovnať. Čo, má Joelinton aj nejakú inú evolúciu? Aha, super. Futbyn sa nám nejako bugol. No, tak s tou druhou evolúciou to není moc... Jo, tá je ove, o, o, oveľa horšia. Jo, takže ako, bravím. U Joelintona asi dokážem pochopiť, že tých 65-ka za neho vysypeš. U ostatných hráčoch by som sa tomu asi vyhol, jo. Vidíš, že väčšina hráčov má problém, že obranu a fyzickú silu má dosť nízku. Jo. To je, to je, ten problém, že túto proste tí hráči majú obranu a fyzickú silu dosť nízku, takže ho ne, nezahražú úplne defenzívne. Ale ten Joe má dobrú obranu a dosť dobrú fyzickú silu. Dostane busty na tú pay, strelbu a prihrávku, čo potrebuje. A potom je z neho celkom dobrý, proste akože vyvážený záložník. Takže si myslím, že to dáva zmysel. Jo, ten, ten Joe Linton, okrem toho tam asi nevidím iné karty, ktoré by som osobne um, bral jo. tuto ešte vidíme napríklad na uh, EZSBC nejaké tie možnosti jo. Zambo, eh, tiež si nemyslím, že je úplne nejaký crazy fakt Jolinton má asi najviac oslovil, plus má dobré linky Brazíle z Premier League, jo a hovorím Premier League ani není až tak veľa dobrých defenzívnych záložníkov, alebo takých defenzívnejších takže si myslím, že to dáva celkom zmysel jo. Joe Linton, okrem toho asi, asi nič moc, jo. Takže, takže, tak, to by som, to by som asi povedal k dnešnej evolúcii, no a to bude všetko, takže SBCčka, nič moc, trošku predražený ten tento, ten Sterling Minderly zvyšiel, takže fajn, aspoň sa trošku zvyš, zvyšia šance a, a, tá evolúcia, hovorím, nemyslím si, že to dáva zmysel pri väčšine hráčov, fakt asi iba ten Jolinton z tých, čo som videl, ma oslovil, že OK, tam by som pochopil tých 65 -ka. takže to bude všetko, určite som šupni like, daj si odber, zapni si notifikácie keď sa kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19.00 ľudia.